tu jaskyňa. Vítam vás u tohoto videa. Teraz úplne na inú metu ako hranie hier. Rozhodla som sa spraviť si masku. Ale takú masku, že sa na nej budem učiť. Takže som dala dokopy to, čo mám rada. A urobila som, jak by som ju nazvala, Víliu morskú fretku. Niekto sa na to povie, akože why? Ale ja som si povedala, že čo lepšie ako urobiť niečo takéto crazy, šialené. Pospájané z rôzneho proste. Bude mať krídla, bude mať proste šupiny, bude mať chlpy, možno jej dám aj nejaké pierka. Aby som pospájala všetky možné akože materiály, ktoré by som vedela dávať na masku. Lebo ako umelec rada postupujem do nových sfér, ktoré som ešte napríklad neskúšala. Začala som samozrejme kresliť ceruskami, potom som išla na fixy, potom som išla samozrejme na tempery, akryly. Samozrejme prešla som na grafický tablet, ako ste už videli. Proste skúšam všelijaké nové veci, ktoré by ma bavili. A toto je jedna z nich. Chcem skúšať robiť masky. Skúšala som aj, jak by som to nazvala, plavky som si spravila, nové letné. Nie, nebudem ich tu ukazovať. Chcem urobiť aj šaty. Tak som si povedala, že šitie, maska, tam budú chlpy, to je tiež látka. Tak, prečo nie? Takže, hodila som sa do blendru. Povedala som si, akú aplikáciu, alebo čo by som mohla urobiť. V čom by som si tú masku vytvorila? Pretože som videla rôzne fúry tutoriály, ako si urobiť masku. Ale nechcela som to robiť z takých tých textilí, ako sú napríklad... Teraz mi došli slova. Teraz to uvidíte na obrazovke, ako sa to volá, lebo mne to proste vypadlo. Ale chcela som to urobiť trošku inak. Chcela som to si nechať vytlačiť v 3D tlačiarni. Pretože mám fakt zlatého kamaráta, ktorého som poprosila, že prosím ťa, viem, že máš 3D tlačiareň, vedel by si mi vytlačiť toto? Takže musím si poklopať ako na drevo, že robila som s blendrom asi veľmi krátku dobu. Ako najväčší akože začiatočník som sa hodila rovno, ja chcem robiť proste masku. Nechcem robiť hrnček, nechcem robiť neviem čo. Idem si spraviť masku. Prešla som veľa videí, kde som si hovorila čo? Jak? Takže zo všetkého som si našla kúsok z pevnenia materiálu, zväčšenie, zmenšenie, všetky tieto veci okolo, v čom som si mohla pomôcť. A skúsila som si teda asi plus minus 10 hrnčekov, aby som vedela, ako s tým programom vôbec pracovať. A potom zba prdím na to, idem vyskúšať masku. Prvá maska sa mi podarila. Dá sa povedať. Ale z nejakého dôvodu sa nechcela nechať vytlačiť v 3D tlačiarni. Bola som extrémne naštvatá, pretože mi zabrala... koľko? Zabrala mi asi... 3 dní. Pár prestávkami, hej. Lebo som bola do toho fakt akože pohrúžená, zapla som si muziku a pekných pár hodín som sa snažila zväčšiť, zmenšiť, oko, hento, tamto, vyťahni, otvor, kraviny. Plus nešlo mi plno vecí, ktoré som si napísala. Až potom pri maske číslo 2, ktorú som sa snažila proste nejako spraviť. So všetkými nadobudnutými informácie z prvej masky, všetkých kiksov a podobne. Takže prejdeme teraz k hlavným častiam, ktoré vám budem ukazovať, ako som na nej robila. Tuto mám nachystanú hornú a spodnú čelusť. Ako vidíte, začala som už na tej spodnej, to bol vtedy ten začiatok, keď som povedala,
vyťahni videokameru. Budeme mať spoločnú časť s našimi sledujúcimi. Možno budú radi. A tam už som začala teda s tou sieťovinou, ktorú som musela dať potom aj na túto veľkú masku. Lebo aj z týchto bokov mám teda rôzne tieto vzduchové diery, aby som sa neuvarila vo vlastnej šťave. A znútra som ich lepiť veľmi nechcela, lebo poprvé vedela som, že sa mi bude zle lepiť. A po ďalšie, potrebovala som to vonka. Pretože bolo mi to také viac prirodzenejšie. Prejdeme teraz sem. Tieto dva už som si teda, na to som sa už naučila, ako sa to lepí. Takže tu až také nejaké moje kiksy neuvidíte. Znútra to mám takto vybrúsané. To bolo tam, kde sa tie kusy vlastne spájali dokopy. Tých 4 kusov. A keď som si to takto otočila, vlastne som už len pokračovala v látke, ktorú som si nachystala ako prvú. Preto tam nevidíte žiadne strihanie, to vám ukážem až za chvíľku. A ktorá sa vlastne len takto priložila k tej maske. A ja som si zobrala tamtú pištol, ktorou som to vážne len jemnulinko, snažila som sa jemnulinko, lepiť s lepidlom. Keďže, ako vidíte, mám už trošku staršiu tamnú pištol. Ale to vás teraz nemusím. To za chvíľku vidíte, že možno budem mať novú tamnú pištol. Jej. A lebo keď tam dáte strašne veľa lepidla, poprvé zle sa vám to bude lepiť, dostane sa vám to aj tam, kde nechcete. A poďalšie, budete vynervovaní, lebo to z toho nedokážete dať dolu. A nechcete, teda aspoň ja som nechcela používať toľko materiálu, pretože som... asi tak sa dá povedať. Ale... vládla som. Jak vidíte tu, snažíte sa to, alebo snažila som sa to, stále tú látku držať napätú. Aby nebola vonkovaná, alebo viac donútra daná, alebo viac zvonka, aby tam nebola proste bublina. Lebo keď na to dám zvonku kožušinu, tak by to na tom nemuselo vyzerať tak pekne. To by vyzeralo, ako keby som mal pod kožušinou nejaký beďar. Alebo čokoľvek iné druhú bradu. Takže stále som sa to snažila mať proste napäté, už len jedným prstom som sa to snažila držať. A jak vidíte, mala som to. Je mi to takto zvláštne vám o tom rozprávať z tohoto pohľadu, pretože ja som to rozprávala počas toho, ako som tvorila. Lenže som zabudla, že vtedy nesmie mať zapnuté nič iné. Ani YouTube, ani proste muziku, ani nič. A ja som to mala zapnuté. A predstavujem, že by som do toho svojho výkladu mala zapnutú nejaký film alebo nejakú muziku, za čo by mi to potom to video neprešlo, by bolo zle. No a toto je tkanina, ktorú som si kúpila z Temu. Veľa ľudí by ma za to odsudilo, ale som si povedala, že je v pohode. Vidíte, aká je fajn priesvitná, ale proste cez ňu vidíte, nie sú tie očka príliš veľké alebo príliš malé. Na tú látku sa dá dokonca malovať, takže to z tej látky nepadá, čo sa mi zdalo super. A tiež bola taká akoby mäkká, ale zase nie tak mäkká, že by ste aj cez ňu prstom proste prešli, že by sa hneď rozpadla. Pretože keby bola príliš tvrdá, nedokázala by som cez ňu asi prejsť mojimi klasickými nožnicami. Áno, mám ešte plno rôznych nožníc, som umelec, hej, mám na textil, mám tvrdé nožnice na železo a teda. Ale nechce sa vám tu na jednom stole mať 20 rôznych nožníc. Preháňam, áno. Vlastne, tuto ako vidíte, som si približne vysekala krúžok, aby mi sedel na to očko. Nie na tom ako nič veľkého, hej. Je to naozaj moja prvá maska. Približila som si to k tomu a zase lepila ako to prvé očko, čo ste videli. Aby to samozrejme držalo a bolo to všade na každom očku rádoby rovnako natiahnuté. A
Keď to bolo, vždycky som si skúsila prstom, či to drží. Každé to jedno očko, pretože ak by nedržalo, musím to urobiť znova. Možno to musím nožnicami alebo niečím s tým dať dole. Prepáčte, mám... asi som nachladená. Znútra to síce vyzeralo takto zvláštne, lebo niekde boli také hránky, nebolo to úplne zarovnané, ale to vôbec nevadilo, pretože tam mala ísť potom taká látka, ktorú vidíte v ďalšom videu. A celé to vlastne má zakryť tieto nedokonalosti. Takže prejdeme teda na druhú stranu, kedy uvidíte, ako som vlastne pokračovala ďalej. Urobila som teda všetky ďalšie tieto očka, aby boli plné a zrazu, keď som sa mala na konci, sa mi spravil kiks. A moje úžasné staré taviace lepidlo, teda taviaca pištol, sa mi rozhodla proste podať výpoveď. Kedy som si povedala, vážne? Teraz? Asi hej. A musela som chvíľku čakať, ak mi celé to lepidlo zaschne, pretože prstami alebo niečím ho dať preč, budem mať všetko zrazu zasraté. A prešla som teda už na hornú čelusť. Toto sú očné dierky, cez ktoré budem pozerať. Veľa ľudí má treba celé to oko preč a má tam danú takú tkaninu, na ktorej je nakreslené to oko. Hej, a vidí viac, ako keď vidíme iba cez tie dierky. Ale to sa mi zdá také viac animované a ja som chcela viac také realistické zviera. Hej, nebude vyzerať ako úplne reálna Fredka, ale bude k tomu mať bližšie. A ako vidíte tu, z tých kusov, ktoré mi zostali, snažila som sa ich naozaj čo najlepšie spotrebovať, aby som nemala také zvýšky, že by som si musela povedať, dala som za to peniaze a teraz to musím vyhodiť. Proste čo sa dá, to spotrebujem. A keď už som mala tieto 4 hotové, prešla som teda na líčko, pretože to bolo zase také jednoduchý malý krúžoček, lebo prišli tie ťažšie časti. A to bolo oko a ucho. Na to ucho som si teda urobila väčšiu dieru, aby som lepšie počula, keď na mňa niekto rozpráva. Na to oko potrebujete proste takú menšiu, aby to zase nevyzeralo také, že máte druhé oko, hej, máte jedno veľké to, že tvrdé oko a potom druhé veľké oko, aby ste to videli. Proste také akurátne očičko, na ktorom malo ísť teda tiež táto sieťovina, aby ani donútra teda na vás nevideli, ale vy ste zase videli von. A ten týkom som si vlastne vyberala, ktoré urobím skôr. Lebo ani do jedného sa mi popravde nechcelo, lebo som sa bála, že keď pokašlem oko, bude to strašne vidno. Tak som si povedala, vyšlo to na ucho, poďme na ucho, na to sa naučíme ešte zase nejaké triky možno. Pretože zistila som, že tento malý krúžoček, no malý, sa na celé to ucho nezmestí. A zrazu prišlo, a čo teraz? Takže to musím robiť 2 kusov. A zrazu začal môj mozog viac a viac premýšľať, jak to bude najlepšie, dávať to z boku, dávať to z hora. Už teraz to treba k sebe prilepiť. Ale povedala som si, prilepím veľký kus a potom, ako vidíte tu, na to prilepím tie zvyšky. Čo bolo fajn, že som ich rovno nevyhodila, ale že som ich proste nechala si a spotrebujem ich. Najprv som sa bála, že to nebude držať, že tam mám strašne veľa lepidla, že bude všade. Ale nakoniec sa mi to podarilo dostatočne dobre. To som si povedala, že dobrý. Dobre ja. A pokračovala som teda v takomto zliepaní a vyšlo to takto. Čo nie je vôbec špatne. Dokonca to držalo, nebolo to síce až také napäté, pretože je to teraz z tých 2 kusov a obidva sú také zvláštne, ale bolo to v pohode. Vedela som, že tam práve na tých bokoch bude dlhšia srsť, takže tam možno taká menšia búlka vadiť nebude, pretože bude vlastne zakrytá tou cestou. A prešla som teda na to oko. A tam mi začalo proste očko už tak akože samýkať. Lebo to oko bude jediná časť z týchto mriežok,
ktorá bude viditeľná. A to uvidia všetci, hej, lebo cez to vy budete pozerať, takže to musíte cez to vidieť. A vlastne sa mi to podarilo dostatočne dobre. Tiež. Akože mohlo to byť o niečo lepšie, ale pre začiatok dobrý by som povedal. Hej, nechcem sa veľmi zhadzovať, keď mohla by som, ale nebudem to robiť. A rovnako som to urobila aj na druhej strane, kde som už nemala toľko kiksov, čo bolo super. Urobila som aj teda tú spodnú časť. A tá sa mi tiež dobre akože podarila, aj keď tam som mala trošku kiksy, ale to už som vám tu neukázala, lebo to zase nem potreba, lebo to video by bolo strašne dlhé. A týmto som vlastne skončila prvú dôležitú časť na tejto maske, čo tam vlastne bude strašne ešte veľa takých kúskov, ktoré budeme musieť spraviť. A dúfam, že budete so mnou až do konca tejto cesty skúšobnej, ako si urobiť masku. Takže teraz sa s vami lúčim. Prajem krásny deň a vidíme sa na budúce. Ahoj! お前はもう死んでいる。